Vážení diváci a posluchači našeho cosplay podcastu. V dnešním už 43. díle se podíváme nejen na cosplay a soutěžení, ale také na fotoevent Pixelmania. A podobně jako v minulém díle na to nebudu ani tentokrát sám. Pozvání na rozhovor přijal náš kamarád a cosplayer Jano alias Riz Cosplay. Ahoj. Ahoj. A my můžeme jít přímo na to. Ďakujem za pozvanie. Já jsem naopak rád, že jsi přijel z daleké ciziny. Áno. Ďaleká východná cudzina. Vidíš, to bychom pak mohli i probrat, co všechno u vás tam vlastně zákony máte, protože my když vždycky v tom seznamu na začátku roku zmiňujeme, jaký jsou akce, tak těm slovenským se vlastně vůbec nevěnujeme, kromě jedné jediné výjimky a to je Comic Salon. Tak nevím, co se, když tak ještě dalšího u vás vlastně jako odehrává. Ešte máme anime show, ktoré je vlastne to isté, len je to pol roka nie inokedy. To bude budúci víkend. Jo, to je vlastne pravda, áno. Z hodou okolností tam ideme, aj so ženou, aj do súťaže. OK. takže sa tam nejako snažíme teda, nejak to zvládneme. Má pršať celý víkend, takže sa budeme asi obliekať vnútri. Nejak musíme tie krabice proste preniesť z auta tam. Ale zvládneme. Obalit do zatavovačky, do folie. No. Máme tam potom v lete, v júni, to je červen, je Fan Asia, čo je také trošku niečo menšie, Okay. ale zároveň solidné, hej, že akože je to také viacej komorné, ale stále sympatické. Ešte predtým býva, ak si dobre pamätám, Slavkon sam o sebe, to neviem, to je také možno viac zamerané na fantázii a na Harryho Pottera. Je to vlastne tiež trošku menšie. Ja som úprimne na Slavkone, som tam bol veľmi dávno raz, alebo dvakrát, a potom som tam bol znova minulý rok a bolo to akože príjemné. Tiež tam robia, myslím si, že cosplay súťaž aj tento rok. Takže také celkom fajn a tak asi neviem, že to pomaly. A máme ešte na východe Slovenska v Košiciach, myslím si, že robia ten Minimovicon. Oni majú aj takú ako keby svoju menšiu verziu nejakého plesu. A my sme tam neboli, lebo s malou sa nám tak blbšie ešte tam cestuje, ale vyzerá to zaujímavo. Z toho, čo sledujem storička na Instagrame a tak, že vyzerá to v pohode. Tu už tady začal, už se tak jako dotknul těch témat toho cosplay soutěžení, zároveň to, že děláte cosplay se ženou. Pojďme ale začít úplně od tvých začátků. Jak ses vlastně ke cosplay dostal? Jak dlouho děláš? Co tvoje začátky? Moje začátky. Fú. Jak daleko v čase půjdem? Ďaleko. Pôjdeme na moju strednú školu. To bude nejaký ročník, že 2012, 11 možno. Že tak 15 let zpátky. Možno viac. Myslím si, že tak. Môj prvý cosplay bol Joker. A zistil som, že síce make-up som zvládol, aj ten kostým som zvládol, ale ten roleplay som vôbec nezvládol. A tam to bolo proste, že treba si vyberať také postavy, ktoré aj teda, nielenže teda sa mi páčia, ale aj viem v tom prejsť po chodbe, hej, bez toho, aby to bolo nejak úplne, že mimo. Tak to bolo také prvé. A potom sme sa nejako zlanarili s kamarátmi do skupinových akože cosplayov. Robili sme Star Wars, potom Final Fantasy. Myslím si, že oni ešte tam už som sa potom ešte robili Tekken. Také nejaké. Tiež to bolo na tých našich bratislavských konoch. Takže. Nebo zrovna u Final Fantasy se držíš tak jako dodnes. Ono je to pro tebe dost taková srdcová série, co vím. To je moja veľká srdcovka. Je to také, že ja mám veľmi rád ten originál z toho 97. Sedmičku. A ten vlastně nejoblíbenější díl. Áno, som veľmi v tomto takýto, že skáčem na tie trendy, ale tie nové, čo sú všetky tie varianty a ten remakey, akože ja to beriem, aj to fajn a mám rád tie postavy na ten svet. Inak som kritik, dosť veľký, ale mám to rád, takže. Ja viem, že sa k tomu stavil tak jako lehce kriticky, ale. A to len kvôli tomu, že to mám rád. Rozumiem. Inak nie, no. Vďaka sedmičke, náhoda, vďaka sedmičke som sa stal motorkárom. Vďaka tomu som začal jazdiť na motorke. Lebo proste tam v tej sedmičke je asi
5-sekundová pasáž v 30-hodinovej hre, kde hlavná postava ukradne motorku z nejakého obchodu a potom na nej prchá proste pred nejakými autoritami, pred Shinrou, pred korporáciou a prchá na diaľnice na motorke s tým veľkým mečom a to proste vo mne ako v malom zanechalo strašne proste akože veľký ten šok a potom som nejak na to išiel. Tě to k tomu motorismu tak jako prolinkovalo. No. To ne. Co tě vlastně na cosplay jako takovým, já jsem na to víc tam každýho, co tě na něm fakt jako baví, jestli je to, protože ty už si tady trošku zmínil i ten roleplay, než jsme začali natáčet, tak jsme se tady bavili o magnetech, ale magnety jsou super. Ano. Přesně tak, Eris totiž bude tady dneska promovat dvě nejdůležitější věci, Final Fantasy a magnety. A má to spolu dokonce hodně společného. Ano. Vďaka tomu nosíte meče na krátce. Ano. Nebo se občas přicvakneš k popelnici. Ano, ku dverám kovoľom. Baví ma na tom hrozne tá výroba. A to ma baví najviac. Proste tá samotná tá výroba, ten craft a šitie ma nebaví, ale to je také nutné zlo, hej, že to keď treba, tak to spravím. Ale baví ma tá výroba a baví ma aj potom stretávať tých ľudí, ktorí majú radi to, čo mám rád ja na tých konoch, to je také asi normálne, samozrejme. A učím sa mať rada ten roleplay. Je to proste, ako je to náročné, nie je to úplne pre mňa. Ja som skôr ten astronóm, nie ten astrológ. Jo. Že jeden je ten, ktorý je vo vesmíre a druhý sa na to kúka cez ten, tak ja som ten, čo sa kúka radšej, ale... Jo. Takže chápu stragglení s roleplayem, což přesně prostě pro člověka, který se v tom třeba úplně necítí, tak to asi bude na tom tady ta velká výzva. Já třeba naopak moc nemusím tu výrobní část, nebo jakoby užívám si ji, ale jenom tak jako některý pasáže. A ze všeho nejvíc jako moc nemusím něco, co se furt jako opakuje dokola. Teď třeba zrovna akorát pleteme zase nějakou kroužkovku, to je asi jako jedna z nejpitomnějších prací, která existuje. Prostě to člověk prostě plete furt jako kovový kroužky. Ja som videl moju ženu, ako to robila. Ona to robila z peny. Ona to vyslovene mala tie penové, také tie polokružky a to zapletala. Po mesiaci sa jej prídem opýtať, že jak ide ten a ona stále zapletala. Jo. Je toho prostě jako obrovský množství a furt jako repetitivně děláš to stejný. A taká psychohygiena. Jo, to je pravda, že se na to člověk nemusí úplně tolik soustředit. Ten roleplay asi může být nějakou výzvou pak především i kvůli těm soutěžím. Tak jako hezky obloukem dostanu k ním, protože zrovna to je takový něco, o čem s tebou chci mluvit, byť už jsme tady měli různý lidi, kteří už se soutěžema mají nějaké zkušenosti. Jste vlastně i soutěžili právě se svojí ženou, se napletu myslím jako skupina, jako pár. Tak možná tohle mě zajímá, jestli jednak, jestli můžeš porovnat, jaký to je jako v páru versus jako jednotlivec, jaký vůbec jsou vlastně ty přípravy na to. Jasné, no podľa mňa, ako je to so všetkým, keď si s niekým v páre, je to vždy lepšie, ak ste v dobrom páre, hej? Že proste, že keď to ide, tak je to super, ale nám to ide, hej. A mne sa veľmi dobre súťaží, keď to je akože skupina. Vždy, keď je možnosť ísť v skupine, vždy ideme ako skupinový cosplay. Mne sa páči aj vlastne keď je nejaký ten pre-judge, že vlastne sme tam obidvaja, proste ona povie za seba, ja poviem za seba a vieme si do toho kecať, že proste ona keď niečo zabudne povedať, tak jej pripomeniem, väčšinou to sa nestáva, ja zabudnem, ona mne pripomene. Ale je to fajn. Vy jste měli vlastně, jenom abych si to upřesnil, vy jste měli, myslím, kostýmy z Mass Effectu? Mass Effectu. Na Anime Feste minulý rok. Zhodou okolností aj teraz ideme, budúci týždeň s Mass Effectom u nás na Slovensku do súťaže a je to fajn, lebo ja som ten kostým zobral aj na Unicon do súťaže a tam je to predsa len iné, lebo hlavne ten kostým, aspoň teda ten môj je taký, že vlastne mám hlavu v tom, ako mám Garusa. Ano. Hej, čiže vlastne tá hlava je celá vyrobená z peny a vlastne je to také, že ona si otvára ústa, otvára spodnú sánku, keď hovorím, ale stále to není úplne, že nemáš tam ten očný kontakt, nemáš tam, není ti úplne dobre rozumieť. V porote myslím si, že bol Španiel, Francúzska, nejaký, proste, že anglicky neboli native speakery, hej, čiže tiež aj som sa snažil ja hovoriť plynulo, aby aj oni mi rozumeli, čiže
je to lepšie v tom páre. Rozhodne. Takže keď sa dá, tak ideme spolu. Plánujete nějaký další párový soutěžní kostýmy? Plánujeme. Už na ňom robíme. A my sme ten Mass Effect robili akože tak... Sme si povedali, že vyskúšame to robiť na tajňaša. Hej? Že proste, že nebudeme to zdieľať, nebudeme o tom hovoriť. A potom sme chceli, že teda dojdeme na ten festival a že či bude nejaká reakcia ľudí a bolo to celkom fajn, keď akože ju väčšinou spoznali, lebo však ona mala parochňu a make-up. Ale mňa vôbec nikto, keď som išiel sám, tak to bolo, že ty vole, to je Garus. A boli to niektorých poznám, ja som sa vôbec nepriznával, že som to ja, tak to bolo také príjemné. Ale teraz na to ideme tak, že proste zdieľame to aj všetko a robíme z Warcraftu. A manželka Kaja, ona si konkrétne robí Lady Liadrin, teraz tú najnovšiu verziu, čo je z Midnightu, čo má veľké ramena, obrovské. Také, že bude na tebe dělat ramena. Áno, no a bude sranda chodiť cez dvere a tak. A tak to je vždy v cosplay veľko. A ja si robím z Warcraft 3, respektíve je to postava, ktorá vôbec nie je dôležitá. Dôležitá je, že má taký meč a ten meč bol ako keby nejaký legendárny item a tá postava bola ako jeho pôvodný majiteľ v questovej línii, bol tam asi 3 minúty. Ale má vlastný armor, vlastný outfit, tak mne sa to som povedal, že to je super, to sa mi páči, ja to chcem. A má to meč, takže samozřejmě v tu chvíli. Taký veľký je, samozrejme, takže to som bol, že tak toto chcem. Mne sa ľúbia tie obskúrne postavy, ktoré nie sú úplne nejaké, že... Ty si vždycky rád taháš někde s nějakým velkým mečem. To tiež. Hej. Pak řešíš, jak ho přidělat na záda. No. Pokud to vlastně nevíte, tak Rys totiž právě řešil tu známou věc a to je to přicvakávání meče na záda, který zrovna ve Final Fantasy tak je ještě tím, jak je ta zbraň jako obrovská a nikdo se tam nesnaží jako ukázat, že by jako dával do nějakého pouzdra, ale prostě jí regulérně prostě plácne na záda a volá, ona tam drží silou vůle. Tak v tom případě to nebylo silou vůle, ale silou magnetu. Silou magnetu. Což jako vypadá jako vlastně, aha, jasný, to je jako jednoduchý, ale chápu, že asi zase tak úplně easy to nebylo. Asi kolem toho i nějaký testování. No, keď som robil ten kostým, keď som ho chcel ísť urobiť, som si povedal, že prvá vec, že čo musí byť, je, že musí byť schopný ten meč odniesť na tom chrbte. Pretože to proste musí byť. A ten meč má 2,10 m. Hej, že proste od jedného konca po ten druhý, proste 2,10 m. A ja mám 1,73 m, 4 malý, hej. A si hovorím, že toto proste musí to byť, ako je to v tej hre, že proste ho vyťahne, urobí s ním veci a potom ho si ho tam zacvakne, proste je tam, že cvak a ide. A teraz si, že kurník, že jak to spraviť? A logické riešenie bolo, že magnety. Potom som si niečo tomu študoval, zisťoval a vyšlo najavo, že teda aj originál Cloud proste v tom univerze normálne má magnet na chrbte, ktorý tam proste, aj ho vidíš v tej hre, že je tam normálne, že proste keď si pozrieš ten kostým, on má takú kazajku, takú proste, hej. A tam vlastne je ten magnet, lenže on ho má iba jeden, má ho v strede chrbta a kebyže to som skúšal, že s tým jedným, tak potom by som ho vlastne mal, ako že... začne rotovat, že jo, tam má jenom jedno místo. Hej, tak potom som to vyriešil tým, že som dal vlastne druhý magnet za opasok dozadu a drží to. Problém je, že tie magnety to sú, ja som tam zohnal tie najväčšie fishing magnety, ktoré sú vlastne, keď chceš chytať kovy z rieky a tak a potom, vieš, provazuješ. No a problém je, keď mám ten meč dole z toho chrbta, a napríklad som na Animefeste a opriem sa tam o tie kovové dvere, ktoré tam sú. A je problém. Hej? Alebo keď je nejaká iná mreža, o ktorú sa opriem. Alebo hocičokové, o auto napríklad. To je prúser. Občas ti musí pak vždycky niekto odsvaknout. Ja by som sa z toho dal aj do lesa, len potom otázka je, že ako veľmi pevná je tá pena a ten chemoprém, čo to drží. Právě. A veľmi asi nie, takže neskúšal som to ešte. Ale... Když jsme se bavili vlastně o té výrobě na ty soutěže, nebo vlastně to, že připravujete další kostýmy, teď i to, že jste to předtím nezdíleli, tak ale zase zároveň jako chápu, že vzhledem k tomu, že jde o soutěž a už člověk potřebuje si jako dělat nějaký fotografie, nějaký záznamy, protože to pak i dává těm porodcům, takže i samozřejmě v kontextu toho je asi jako dobrý všechny tyhle věci mít. Ale chci říct, že mě to právě jakoby vede k té výrobě. Je pro ty soutěže v tomhle tom nějak
nějak jako specifická ta výroba od, dejme tomu, tvojí jako klasický jiný tvorby? Chápu, že samozřejmě je tam jako to, že si musíš asi na ty věci dát větší pozor, mít to jako čistý a tak, ale jestli je třeba prostě v něčem ještě jako nějaký anebo vůbec jako v tvým nějakým přístupu? Snažím sa nemať medzi tým rozdiel. Lebo mám kamarátku, ktorá je úplne veľmi talentovaná cosplayerka, super, Lady Lunaria. Ahoj. Zdravíme. A ktorá mi povedala raz takú jednu vetu, ktorá mi úplne utkvela v hlave, že vyrábam to, aj tak to vyrábam, tak s tým do súťaže. A ja si hovorím, že to je, že keď si budem, že aj keby, že neplánujem s tým do súťaže, neplánujem s tým súťaži, tak proste už je to doplne dobrý taký good practice. Si to vlastne ako keby zaužívať to, že vlastne aj keď nechcem s tým kostýmom nikam ísť, nikde ho nejako proste pred nejakou porotou ukazovať, tak mať aspoň, že tú pracovnú morálku toho, že vlastne, že budem postupovať, ako by som mal, spravím si proste ten výbook, nakúpim vyslovene materiály a čo najviac toho dám toho svojho do toho kostýmu. A je to také, že má to potom pre mňa takú, než väčšiu hodnotu, ale viacej mám k tomu taký lepší vzťah k tomu kostýmu. Mám kostýmy, ktoré sú vyslovene, že som len ich pozliepal dokopy, aby niečo bolo, rýchlo, bum, bum, hej. Ja neviem, Jamesa z Silent Hillu 2, čo proste to je, že to sú handry, čo sú nakúpené od bohoviatky, ale parochne, a to som mal na sebe, že raz, a to bola hrozná, potom som radšej si dal bez parochne. A je to také, že vlastne ja už kostýmy ako také veľmi nekupujem, vlastne nekúpil som žiadne, lebo proste chcem to vyrobiť, že vyslovene, že mám to rád a chcem to, aby to pasovalo, aby to bolo dobré, aby to vyhovalo proste mojim štandardom a aj keď som dávno ešte, neviem, 3-4 roky dozadu, keď bol COVID, to už bolo viac ako 3 roky dozadu. Fú. 6 let? 20 až 22 vlastne. Boha, jak to letí. 4 až 6 let. No. Tak som kupoval Advent Children Clouda, myslím. Ano. Toho som kúpil z nejakých Číňanov, od niekadeľ. A na tom kostýme sa mi nič nepáčilo. A vlastne preto som si potom vyrobil toho svojho. A som začal postupne, že ten sveter je taký na prd, tak si spravím vlastný sveter. Potom, že to rameno sa mi nepáčilo, lebo to, čo mi poslali Číňania, to bolo, že to bol sklolaminát a nejaký tmel a bolo to veľmi ťažké. Veľmi to bolo ťažké. A to proste že odstávalo, to nebolo to dobré. Som, že ak si spravím z peny svoj vlastné. A potom už spravím si plachtu, spravím si nohavice a už to išlo, že už som mal zrazu... Zbylo na něm něco jako původně? Ne, už je komplet. Áno. Komplet je môj. Aj vlastne 2 meče som vyrobil, lebo prvý som si našiel nejaký na YouTube, nejaký úžasný projekt, čo robil nejaký Korejčan, ktorý ho robil z kartónu. A vlastne, že na šparátka a sa ako keby rozoberá, lebo ten kostým, čo som robil, je z filmu Advent Children, ktorý je veľmi starý. A v tom filme Cloud si rozoberá svoj meč na ďalších 7 mečov, lebo je to Final Fantasy 7. A potom tých 7 mečov sa akoby kombinuje do jedného veľkého. A ja som si hovoril, že to je brutálne, proste to je super koncept. A potom som zobral ten model od toho Korejčana, z toho kartónu, nejak som to proste dal dokopy a nebolo to dobré. Tak som si potom spravil vlastný meč z peny. A čo bola otázka? Ja som aj stále... Teď přemýšlím, jestli sa neodpovedel. Týkalo sa to tej výroby. Hej, výroba. Určite vyrábam všetko sa snažím vyrábať čo najviac svoje a hlavne sa snažím ísť mimo moju komfortnú zónu, lebo moja komfortná zóna je maska, kapuca, helma, proste, že nevidíš, že som to ja, že nemusím pracovať s tvárou. Proste moja tvár je... Není súčasťou cosplaye. Hej, veľmi, veľmi neraz s ňou pracujem, keď musím. A to bolo také, že proste ten Cloud, tam je ksicht, tam sú vlasy, tam je make-up. A to nemám poňatia s tým vôbec, že absolútne úplne, že zero, proste nejaká experience, nič o to neviem. A nejak som sa proste naučil proste s tým robiť. Niečo mi pomohla žena, niečo som odkúkal na YouTube, na tutoriáloch a nejak som proste do toho išiel a potom teraz som na tom tak, že je to fajn proste mať také pestré tieto. Dostal jsi někdy nějaký feedback z těch soutěží, že tam ty poroty a takže člověk prostě dostává nějaké feedbacky. Dostal jsi nějaký feedback, který jsem si tak jako napsal, no původně jsem to koncipoval tu otázku, jako který tě nějak posunul, který si vzal k srdci, ale chápu, že samozřejmě princip feedbacku je, že si ho člověk po každý vezme k srdci, ale jestli je fakt jako nějaký, o kterým víš, jo, tohle byla věc, tu jsem předtím třeba neudělal dobře, teď mě to nějak
nějak posunul a podepsal to třeba na nějakým příštím projektu nebo na nějakým tvým přístupu? Áno, určite. Akože dostal som dobrý feedback na to, že ako malovať, ako malovať armor, že vlastne príde to ako blbosť, keď teraz poviem, ale že keď si pozrieš kov, nôž, tak on není, že jedna farba. Aj keď proste máš nejaký krásny vyleštený, nejaký kuchynský nôž, tak tam proste vidíš tie rôzne, všetky tie rôzne varianty tej oceľovej farby, od tmavej, svetlej, vlastne čím si bližšie ako keby k tomu ostriu, tak vlastne je to ako keby svetlejšie, čím si vlastne ďalej k tomu nebrúsenú, tým je to tmavšie. A to bol taký feedback, ktorý som si povedal, že je to, možno to príde ako blbosť niekomu, že je to samozrejme, ale mne to nenapadlo, že vlastne aj pri tých probkách, že vlastne, lebo ako logicky viem, že keď robíš weathering na niečo, na nejaký armor, tak proste to, čo používaš, to akože obsvietiš, alebo že dáš nejakou tou svetlejšou farbou. Ale mi to nenapadlo, že vlastne na tých zbraniach, na tých mečoch, na tých vlastne puškách, že vieš to tam tiež nejako dať. Čiže máme teraz doma 4 kovové farby, každá iný odtieň. A proste len malujem ručne, vieš, že aby som to nejako tam vystihol. To bol dobrý feedback, čo som dostal. To sa mi veľmi, to mi prirastlo. Doporučil bys soutěže i začátečníkům? Určitě. Nebo respektive, možná to položím jinak. Kdy je vlastně ten moment, kdy prostě jít do soutěže? To si myslím, že jako spousta lidí vlastně jako řeší, protože si třeba řekne, no takhle, já jsem třeba člověk, který nemá soutěžní ambice a taky nemá žádný čas na to. Ale pokud prostě lidi jakoby mají tu ambici, cítí, že jako hele, vlastně to bych něco takového jednou rád a já samozřejmě budu jako rád, když těch lidí bude co nejvíc, protože to jako vnímám, že to jako je důležitý a chci, ať se to jako obměňuje, tam nesoutěží furt ty stejní lidé a samozřejmě na druhou stranu chodit do soutěží co nejvíc. Tak kdy je jakoby ten moment, jo? Kdy prostě si říct, hej, mám to ještě oddalovat, mám dalších 5 let tady jako sbírat tyho skill, anebo prostě Treba ísť. Ja si myslím, ja som toho názoru, že človek sa učí, keď robí hocičo. A je podľa mňa, keď nemáš skill, ale chcel by si do súťaže, určite choď, lebo čím skôr začneš, tým skôr skončíš, tak sú ako antibiotika. Vieš, proste. A podľa mňa treba tie skúsenosti nabrať čo najskôr a je strašne dobré, keď človek chodí na súťaže, na rôzne miesta a zažije rôzne proste podmienky, rôzne pravidlá, rôzne proste možnosti, ktoré vlastne ponúkajú iné festivaly. A kedy je také, ja mám rád na súťažiach to, že vlastne viem tam ukázať ten kostým. Viem o ňom porozprávať, že ako som ho vyrábal, viem proste povedať, že aj keď je to hrozne stresujúce, ja mám z toho vždy nervy a je to, že lebo není problém hovoriť o kostýme 2 hodiny, hej, ale musíš to za 5 minút stihnúť. A to je to, že kurník, čo je teraz, tu začnem tu boty, tu hento, tamto, tu mám spodné pradlo, som si ušil, neviem čo všetko, že ako som to maloval. A to sa mi proste páči a keď má plne človek dobrý vzťah k tomu kostýmu, že vlastne vyslovene, že dal som do toho niečo zo seba, niečo svoje a chcem to ukázať iným ľuďom. To je také podľa mňa akože pozitívne. A to je ten moment, kdy sa brát a jít. Áno. A určite, keď niekto premýšľa nad tým, že keď niekto ide si pozrieť súťaž, lebo môžem tu povedať, ako to bolo so mnou. Ja som napríklad bol s Dávidom na nejakom komikone. Neviem, či na tom prvom, alebo na tom druhom. Na tom prvom som sa s ním spoznal, na druhom sme už boli tam. A boli sme pozrieť cosplay súťaž. A ja som bol vtedy taký, že ty koko, že to je super. Že to je paráda. To je proste tam na tom pódiu, hudba ti tam hrá, proste sú tam ľudia, ktorým sa to páči, ktorí to poznajú, hej. A si hovoril, že toto je strašne dobré. A potom som to nejako oddialoval, sa mi nejako do toho nechcelo ísť a potom si povedal, že tak vyskúšam a bol to super zážitok. Takže ako, mi sa to veľmi páčilo, že vlastne tiež vtedy ja som išiel vtedy sám do súťaže, to bolo, lebo ja som mal chvíľku pauzu po tých 10 rokoch asi nejakú. A potom som šiel vlastne do súťaže čo som mal z Dark Souls, nejaký armor. To bol taký prvý nejaký foamový projekt, taký väčší. A to bolo akože, tam som sa tiež veľa toho naučil, proste, že ako to prezentovať, ako to vlastne, že nie je dôležité to len vyrobiť, ale vedieť o tom porozprávať za tých 5 minút, vieš, že teraz, no a čo, že som to vyrobil, proste keď to neviem o tom porozprávať, tak je to jedno, vieš. A ten výbuk, proste, že mať nejaký ten kompilát tých obrázkov a toho, že vlastne, že ako som to vyrábal, to je tiež vždycky podľa mňa dôležité, hej, vôbec to mať. No. Takže určite, keď niekto premýšľa nad súťažou, tak nech ide. A
A toto možno by bol dobrý segway na to, že 27. a 28. června bude v Ostrave, fantastická Ostrava a bude tam cosplay súťaž. A prihláste sa, čo skoro sa bude dať. A ona má, myslím, i kvaldu někam, fantastická Ostrava. Áno, do Francúzska a potom vlastne na ten Cosplay Championship, ktorý tuto máme v našom okolí. Takže další důvod určite. se tam přihlásit. Dokdy je tam tyho uzávěrka? Musím podívat. Ale bude tak někdy. Ešte to není otvorené, ale bude za chvíľku. OK. No, tak super. Než se dostanu do dalšího bloku, a několikrát už jsme zmínili, že vlastně i soutěžíte se s ženou, děláte cosplay se svojí ženou, což vždycky chválitebný cosplay páry. Ano, je to super. Odporúčam. Ano, přidávám se k tomu doporučení. My třeba jsme se vlastně s Ellen poznali právě na tom Comic-Conu, který jsem mluvil, respektive na tom prvním. Tak jako jste se tam poznali s Davidem. Ale s ženou se poznal kde? To bylo taky na nějakým konu? Na anime show. To bylo na té anime show? Bolo to na anime show. Bolo to, myslím si, že bol to môj posledný skupinový súťažný cosplay, čo som mal predtým, než som odcestoval do Británie, kde som išiel na školu. A mal som takú cosplayovú pauzu pár rokov. A to sme boli Marvel, skupinový cosplay. Myslím si, že kvôli nám potom zavedli pravidlo, že koľko ľudí maximálne môže byť v skupine, lebo nás tam bolo fakt akože veľa. Niekde vyhráme možno nejakú fotku. Stojí to za to, že sme sa ledva zmestili na tú pódium. A ona tam bola ako Polaris, tá komiksová, zelená. Ja som tam mal Winter Soldier, toho proste, filmu, lebo vtedy vyšiel film. Proste, bol to proste temný emáč s ofinou vo vlasoch a proste robotickou rukou, hej, to je proste kľúč k tej male depression, či ak sa to hovorí. A tam nejak sme si proste padli do oka, sme sa spoznali a tu už sme spolu 11 rokov, máme dieťa jedno. No. A tomu taky brzo budete dělat kostýmy. No tomu áno. To už sme chceli, aj už to bolo v pláne, ale furt sme sa k tomu nejako nedokopali, lebo furt niečo, ale máme v pláne, chceme jej urobiť určite Ivok musí byť. Hej, proste japnap, bude mať aj ten, spravíme jej penový nejaký ten oštep, tým nás bude, to sa jej bude páčiť, to nás bude byť. A nejaký taký, vo Final Fantasy sú takí, tam sú také víly, alebo neviem, ako to, k čomu to prirovnať, oni sú takí víly lomitko škriatkovia, ale oni sú takí ako také zvieratka, také malé, cute, chlpaté, má to také krídelka, proste, že je to tak lieta, také tučné to je, hej. Proste úplne by sa jej to hodilo, hej. Vlastne to Moogle, hej. Proste Mooglovia a konkrétne tí, čo sú vo Final Fantasy 14, proste taký veľmi, však nájdem obrazok. Uvidíme tam. Tak to je musíme urobiť a to sa bude tiež páčiť. Lebo oni sú tiež akože, oni v tej hre sú veľmi takí, ako vyzerajú cute, ale sú hrozne cholerickí, sarkastickí, proste majú sekery, s ktorými proste bijú ľudí po hlave, akože je to také. Takže i roleplay půjde. Áno, jej roleplay sadne úplne parádne. Tohle je Cosplay.cz. Podcastujeme, protože cosplay je naše vášeň. Baví tě dnešní díl? Pro více takových nám dej odběr, komentář nebo like a sdílej ho dál v cosplay komunitě. My se teď přesuneme ještě do jiné ciziny, nebude to ani Británie, nebude to ani Slovensko, bude to Polsko, což není zase tak daleko. A to proto, že v Polsku je takový moc pěkný fotoevent, který se jmenuje Pixelmania. Jednak fotoeventy jsou super, jednak už jsem se o tom s pár lidma bavil a ty máš Pixelmanii taky zkušenosti. Já jsem si říkal, jednu zkušenost. Jednu. Tak to je furt o jednu víc než já, takže a já jsem si říkal, že by bylo vlastně jako fajn se tě poptat na to, jak to tam probíhá a tak. Možná jenom tak jako vlastně i na jiných fotoeventech, asi teda jediný, o kterém jsem tady kdy mluvil, tak je český Morhenburg, který je vlastně od lidí, od spolků Nevyčerpatelní, takže vlastně od lidí, kteří stojí třeba za Konmorhenem.
A ty fotoeventy obecně mají všechny víceméně jako dost podobný nebo stejný, to, že je tam nějaký přihlašování, je to prostě pro cosplayery a fotografy, případně nějaký videomakery, kteří se pak ještě tak jako napárujou nebo propojej, pak tam jsou nějaký sloty. A tady už se jenom začínám, teď už mluvím jenom z té zkušenosti, kterou mám s Monhamburgem, ale tady už se začínám jenom nějak trošku dohadovat, jak to funguje na té Pixelmanii. Jak to teda vlastně je? Protože pokud já vím, tak tady třeba na tom Monhamburgu my se tam všichni známe a už se tam řeší přes nějakou jako skupinu a tak, ale mám pocit, že Pixelmania to má dokonce nějakou aplikaci, ne? Nebo jak to je? Majú svoj vlastný portál, ano? keby prihlasovací, kde si vlastne vytvoríš ty svoje konto, dáš tam nejaké proste svoje fotografie, dáš k ním nejaký ten pokec, proste máš nejaký svoj profil. Oni vlastne potom vytvoria ako keby tú prihlasovaciu tú stránku, ktorá vlastne na tej stránke. Mm-hmm. A tam sa vlastne potom prihlasuje, že oni majú ako keby vnútorné výberové konanie, kde vlastne vyberú, oni vlastne z hodou okolností tento rok, alebo na tento ročník, čo bude teraz v lete, ako keby predstavovali, že ako to funguje, nejaké tie behind the scenes, toto, že aby ľudia vedeli. Celkom zaujímavé to majú, že vlastne oni za každý rok majú inú porotu, ktorá proste vyberá, že vlastne kto budú tí účastníci. Mm-hmm. Že nie sú to vlastne stále tí istí ľudia, čo vyberajú, že kto sa tam zúčastní. Čo podľa mňa je celkom fajn, je to také akože objektívne. A vlastne títo porodci, títo judgeovia, potom vlastne na tej platforme vlastne hodnotia tvoj profil od 1 do 10 a kto má nejaký počet bodov, tak toho zoberú a kto nemá, tak toho nezoberú. S tým, že to potom... asi stejný bude s fotografama, že? Áno, určite. Fotografov je tam menej vždycky, hej. Jasne. To je také jasné, že vlastne keď si fotograf, máš tam väčšiu šancu sa dostať ako vlastne cosplayer. Cosplayerov sa tam hlási strašne veľa, takže to vždycky potom oni vyberajú, hej, aj vlastne menej. A ten výberový proces je taký, podľa mňa celkom zaujímavý. Akože mne zafungovalo to, že vlastne som cosplayer, ktorý sa nevenuje vlastne len konkrétnemu jednému nejakému typu cosplayu. Že vlastne, aspoň ja sa snažím byť niekto, kto je, že armor, make-up, parochne, šitie, že vlastne čím viac toho viem ako keby ukázať, tak tým väčší potenciál to potom môže mať pre tých fotografov, ktorí vlastne si potom chcú niekoho vybrať, že aby tam nebali vlastne ľudí, ktorí sú že hyper špecifikovaní len na jednu konkrétnu vec. Takže to je také. Už rovnou vlastně při tom přihlašování, tak říkáš, jaký cosplay bys teda jako vzal, nebo je to na začátku jenom jakože... Vôbec. Poznám, akože ja konkrétne viem, ja som vedel minulý rok a viem aj tento rok, že aký zoberiem, už teraz viem, ale Jestli tě vyberou. Už je vybráno. Už je vybráno. A dostal som sa, tak takže budem mať 2 skúsenosti, ak sa všetko podarí. Ale... sú ľudia, ktorí proste nevedia niekedy týždeň predtým, že čo zoberú. Ty do tej prihlášky dávaš vyslovene len svoju prácu ako cosplayera, vlastne, že svoje fotografie, alebo teda nie svoje, ale čo ti vlastne urobili iné fotografie, a vlastne prezentuješ ako keby svoju robotu. Hej? A nemusí to byť vôbec toho, čo zoberieš. Môže to byť proste hocičo. OK. Je nějaká limitace na to, kolik pak tam můžeš vzít kostýmů? Je to na tebe. Je to, koľko zvládneš. Oficiálne ten event je od piatka do soboty, že od rána do večera. Což vlastně jakoby 2 fotící dny. Tri. Piatok, sobota, Piatok, sobota, hej, ešte aj nedeľa, áno. A vlastne je to že fakt, že od rána do večera, ale sú maníci, ktorí proste fotia štvrtok večer a pondelok ráno, čo akože... Niektorí ľudia to dávajú, možno, hej. My sme cestovali vlastne štvrtok po obede, došli sme štvrtok večer, sme sa ubytovali a boli sme radi, že sme radi. A tiež vlastne sme potom odchádzali v pondelok ráno. Že vlastne tú nedeľu sme vlastne využili, že celú, lebo tam už potom bolo menej ľudí, čiže to už sa to tak akože viacej ako keby tak uvoľnilo, to bolo fajn. A poznal som ľudí, čo tam proste zobrali, že na jeden deň mali aj 3 kostýmy. Ja som išiel na jeden deň jeden kostým. Hej, čo akože tiež, ja som mal v piatok som mal 6 photoshootov, každý na inej lokácii. A mal som na sebe armor z Dark Souls, čiže proste akože, také dosť veľké, proste neobratné, hej, nepríjemné. A v tom som kráčal hore kopcom proste po ruinách hradu, kde nebol ani chodník, ani nič. Do toho tam začala búrka, proste keď začalo liať a proste hromy blesky. Tak sme potom tam vlezli do nejaké katakomby niekde a som dúfal, že mi niečo nepadne.
A inak super fotky z toho vyšli, akože to paráda. Věřím. Ale to som mal, že jeden kostým na jeden deň, 6 šútov každý na inej lokačke a to bolo na mňa moc. Okay. A akože ja som celkom, hej, to věřím, že musí být náročné. To bolo dosť, akože bolo to dosť náročné, no. A to bolo, mal som, že hodinu medzi každým šútom a presun bol cca 20 minút, hej, čiže som si to plánoval, že aby bolo veľa času, ale aj tak to bolo proste, že zhon a rýchlo vyzliec proste a len som sa na seba hodil nejaký župan, lebo však spotený celý v tom undersuite, hej, sedím v aute, hej, môj otec šoferoval. Tam sme sa modlili, aby tam neboli nejaký dobytok na ceste a tak, čo tam bývá väčšinou, kravy, hej, a tak. To mě totiž vede k další věci, která s tím vlastně přímo souvisí. Ona to vlastně není moje otázka, ale mě velmi připravovala tady hned dala jako za úkol, zeptej se na tohle, ať vím, jak tam jet. A to je totiž, protože ty jsi otevřel ty lokace, jak je to vlastně s těma lokacema? Je to očividně teda jako nějaké jako větší přesuny, jak tam tohle funguje? Jsou ty lokace vlastně dopředu teda nějak jako vybraný, nebo co vlastně jakoby od toho čekat? Sú lokácie a je mapa. A rozdiel medzi tým je ten, že lokácie je niečo, čo proste majú oni na stránke vyhodené, že oni nemajú, že teraz čo bude napríklad v tomto roku, ale majú, že čo bolo v minulých rokoch. A ono väčšinou na 10% lokácie ostávajú tie isté. Oni sa menia, že možno niečo sa rekonštruuje, alebo že pridajú niečo nové, alebo zrazu tam z roka na rok nevyrastie zámok nový, hej. Ale môže sa stať, že proste, že buď prerušia spoluprácu, alebo zase otvoria s niekým iným. Čiže dajú sa vyhľadať z minulých ročníkov, že aké tie lokácie sú. A mapa sa väčšinou zverejní nejaký čas pred festivalom, že mesiac alebo 6 týždňov, hej. A vlastne tam vyslovene vidíš proste, že máš na Google Maps, to sa ti pekne otvorí a tam proste máš všetky tie vlastne sú kategórie od, že ruiny, muzeum, proste, že len príroda, takéto niečo. Proste máš to tam a vieš si to, nie je to na tebe, ako si to vlastne naplánuješ celé. Je to teda tak, že vlastně, že nějak teda se dostanete k tomu párování s těmi fotografy a pak teda jako spolu už nějaký komunikaci dopředu, ladíte ty lokace. Oficiálne... Možná vlastně, jak to začíná s tím spárováním s těmi fotografy. Tak. Oficiálne je to zakázané až do momentu, kým sa mapa nezverejní, čo je ten mesiac alebo 6 týždňov pred festivalom, čiže kvieten, niekedy to tak vychádza, alebo možno začiatok června. Keďže už väčšinou vieme v začiatku roka, že vlastne kto je, že akí budú vlastne tí participanti, tak už ľudia nerobia to, že akože sa už párujú teraz, hej. Ale vraj nie, hej, vraj to nikto nerobí. Áno. Nemali by to robiť tak. Každopádne, ja som to minulý rok robil tak, že som počkal, až tú mapu zverejnili. Ja som si vybral, že v piatok chcem mať Armor z Dark Souls, chcem byť na tomto hrade, chcem ísť so psami fotiť, mali tam československých vlčiakov, krásne psy, úplne, že... Čevečka sú skvělé. Ako chovná stanica tam je a to proste, ježiš, a taký malinký tam behal, paráda. Proste ja som si naplánoval, že toto, čo chcem a potom som si spravil tie časové sloty, že proste, dajme tomu od 9:30 do 11:30 chcem byť tam, od 12:30 do, neviem, 13:50 chcem byť tam. A potom som to proste zverejnil na Discorde v čate, kde akože majú proste nejaký ten, nejakú tú room proste na to akože párovanie. A myslím som napísal, že chcem fotiť toto a toto, môj moodboard je takýto a proste fotografii máte záujem, budem rád. A takýto kanál majú fotografii aj cosplayery. Okay. A vlastne je to potom také, že veľa vecí, napríklad ten Dark Souls strašne fičí, to som ja vôbec neočakával. Lebo akože možno tá postava, čo som mal, je populárna, ale nečakal som, že je tak populárna, že proste som musel ľuďom potom, že sorry, ja už nemôžem, ja už nestíham. Ja som tiež chcel pôvodne len 5 šutov, ale ten 6. ešte ma ukecal niekto, hej, že proste, že poď, chcem si to odfotiť a nejak proste, že pricestoval som až proste z Holandska. Proste. Takže veľa Dark Souls sa mi úplne, že hneď vybukoval, že to bolo okamžite. A potom som mal ďalšie kostýmy, ďalšie dni a tam to vyslovene, že tam som kvázi sa ja pýtal fotografov. Vyslovene, že ja som si pozrel niekoho, že vlastne v tom zozname, že wow, tento má super fotky, wow, toto sa mi hrozne páči, toto je proste, toto sú spôsoby, ktoré proste tie uhly, aj ten vlastne postproces, že sa mi to hrozne páči a že s nimi som chcel spolupracovať, tak som odpísal mi, že už má plné vybukované všetko, tak som že takže som hral ďalej, ale takto to vlastne funguje. Nakolik vlastně vyjde
Pixelmanie. Protože doprava a hotel tohle, to samozřejmě už máš pak jako separé, takže to si jako dovedu představit asi jako nějakou částku dál, protože to, že není v tom, ty prostě vlastně s nima řešíš jenom jakoby tu cenu. Jako oni majú registračný poplatok, ktorý vlastne zaplatíš, keď ťa vyberú, čo je začiatkom roka. A tým sa ako keby rezervuješ to, že tam pôjdeš. Čo podľa mňa je veľmi rozumné, lebo potom ľudia by sa im na to vedeli vybodnúť a celé vlastne to výberové konanie by stratilo ten zmysel. Jo. A to je, pokiaľ viem, 25 €. Jasne, takže... A potom prídeš na miesto a vlastne tam sa registruješ už ako na papieri, sa napíšeš, dostaneš nejaký badge a tam už platíš len, že 20 €. A to je všetko. OK. To vlastne mnohem levnejší, než som čakal. 45 € to vyšlo. Keď ešte počítam nejaké euro plus hore dole, čo bolo, že na zloté nejaká tá ona premena či čo. Ale hej, 45 €. A potom ešte plus, keď si bereš pomocníka so sebou, tak vlastne toho musíš tiež registrovať a tiež vlastne... A pomocník myslím, že je lacnejší o 5 €. Asi tak nejak. Dáva smysl. A inak akože, tak ubytovanie, potrava, to všetko to tam je, to je lacné. Však akože je to... A to Polsko. Na slovenské pomery je to lacné, hej. Takže akože to sa dá. Už jsem mluvil o těch slotech, že teda vlastně stihlo jako 6 za den, což je teda šílený výkon. Jo, protože třeba u toho Morhenburgu, tam je to, ono tím, jak je to jako mnohem menší, tak samozřejmě to víc mohou organizovat ty organizátoři a dost to jako dobře jako propádujou. A většinou to je tak, že máš třeba nevím, asi 2 jako max za ten den. A ještě máš jako limitaci jako maximálně 1 postavu za fotící den, jsme se zavedlo, jestli se nepletu, takže je to dost takový pohodovější. Nicméně, třeba Morhenburg, ten to má udělaný tak, že do nějakých 3 měsíců ty bys měl dostat ty výstupy z toho. Teď nevím, jestli to 3 nebo 6, myslím, to snad do 3 měsíců. Což je nějaký jako oficiální pravidlo většinou, protože chápeš, že ty fotografové s tím mají nějakou jako práci, tak někde se to jako různě zpozdí a tak, ale to už si vždycky jako dohodnete a až na nějaký výjimky, tak to ty lidi dost jako držej. Jak je to tady? Jsou tam nějaký takovýhle pravidla a vůbec ta komunikace s fotografama, daří se to? Jak to individuálne, je to veľmi individuálne, lebo Pixel má tak, že oni majú v podstate pravidlo, že buďte na seba milí, buďte na seba akože slušní, lebo inak vás potom budeme banovať. Aha. A funguje to, hej, lebo však majú už 12. ročník, to je teraz, tuším. Asi áno. 12. 13. bude. A funguje to. Ja som musím priznať, že mal som jednu negatívnu skúsenosť a to nebolo ani tak úplne, že s fotografom konkrétnym nejakým, čo som sa dohodol, ako skorej s tým, že som sa obliekal do kostýmu a typek si ma tam kameroval proste a bez tam som vedel a to som bol, že to není úplne cool. Ale na Pixeli majú už 12 mesiacov. Čiže do 12 mesiacov musia dodať aspoň 1 fotku. A je také, že kvázi slušné, že čo sa môžete dohodnúť na mieste, že aspoň do mesiaca od festivalu, že aspoň proste, že niečo dodajú, hej. Samozrejme, keď mi povie niekto, že vieš čo, sorry, som svadobný fotograf, teraz proste mám svadby každý víkend nestíham, tak proste vyslovene, že je to na tej osobnej tej dohode. Ale pravidlo majú, že do 12 mesiacov proste musia dodať niečo. Keď nedodajú, ty vieš proste, akože vieš ísť za tými organizátormi a oni potom mi povedia, teraz sa opýtajú, že prečo, snažia sa to nejako investigovať a ak tam je pádny dôvod, tak sa to proste samozrejme akože ospravedlní, ak nie, tak proste už ich potom nezoberú na budúce. Ja teda, akože my sa dostali zatiaľ od každého. Čo musím teda povedať, že ja som akože s týmto bol veľmi spokojný. Já už jsem trošku nakousnul to srovnání s tím Morhenem, kde bylo, já nevím, teď asi 70 cosplayerů a samozřejmě méně fotografů. Abych měl tu představu, jak to je teda na té Pixelmanii. Tam je teda vlastně kolik jako ve finále ten počet těch lidí? Jakože spíš tak jako řádově, chápu, že asi ne to. Pokud já tam pak, když tak dohodím, ale... Tento rok sa tam hlásilo, tuším,
tí, čo sa prihlásili, a teraz trepnem úplne blbosť. 10 000 ľudí sa tam hlásilo. Jasne. Zobrali, že 400, 500? Mhm. Ale akože ruku do ohňa sa to nedá. Jo, rozumiem, v pohode. Ani po tobě to nechci. Viem ti povedať, že minimálne čo sa týka nejakého pomeru, že ženy, muži, modely, tak som tam iného modela som tam nevidel. Ale nie, jedného som videl. Jedného chlapa som tam videl. Okay. Inak to boli väčšinou dámy. A fotografii boli väčšinou teda... Fotografii boli takí 50/50. Že tam to bolo také, ale toto mi povedal aj jeden fotograf, čo akože ma prekvapilo vyslovene, že ma dostal, bol tam taký veľmi šikovný, máme od neho parádne fotky, Timbo HP sa volá fotograf, tak on mi tak povedal, že ty máš Klauda, ty si chlap, wow. A ja som bol, že to som nevedel, že to je proste nejaké dôležité, ale tak to bolo, no. OK, musím přiznat, že jsem vůbec nečekal, že to je takhle genderově nevyvážený. Je to dosť nevyvážené, hej. Je něco, co bys poradil někomu, kdo tam chce poprvé nějaká věc, kterou jsme nezmínili a bylo by dobrý se na ní připravit, kromě toho, že tam jsou primárně ženy. Je to veľmi náročné. Je to super. Pre mňa to bol top zážitok v živote. Akože jeden z najlepších, fakt, úžasné to bolo. Odporúčam to hocikomu, že proste kto má rád cosplay, kto má rád fotografovanie, treba to vyskúšať fakt. Akože je to hlavne aj čo týka toho prihlasovacieho procesu, že sú ľudia, ktorí sa tam nedostanú, hej, že nikto ho nevyberú a ono to je celé v podstate o tom, že je to o spolupráci medzi tými cosplayermi a fotografmi, že vlastne ten dohľad tých orgov je tam kvázi minimálny. Oni zasahujú len, keď je nejaký problém, hej. Keď je nejaký problém bol, minulý rok sa stalo, že zrušili jednu lokáciu hodinu pred otvorením, pretože tam nejaký bezdomovec tam niekoho proste nejak tam, akože, nie že napadol fyzicky, ale že tam niekoho ohrozoval a bola nejaká rozpadnutá stanica vlaková, takže v lese zarastená. Akože dobrá lokačka na nejaké NieR cosplaye, ale toto, no, čiže... Asi přitom nechceš úplně zažívat aj útoky od Asi nie. To je to, že ľudia hovoria, že občas to býva ťažké medzi normikmi v cosplayi, tak skús medzi bezdomovcami v Polsku v lese. A tak chápu, že jako jestli tam bydlel, tak asi není vůbec zravě na to, že... Presne, mu tam Prosím vás, my si teď jdeme tady nafotit cosplay. Presne tak. Proste niekto tam ide z Genshinu s nejakým veľkým mečom a on je, že čo to je. Každopádne chcem povedať, že aj pri tej prihláške treba nejako premýšľať nad tým, že keď si tam niekto dáva fotografie, že ja som cosplayer, tu je moja fotka v takomto kostýme. Tak vždycky je dobre napísať, že kto to odfotil, z akých podmienok, v akej lokačke, či to bolo v štúdiu, či to bolo vonku, koľko tam, že akí helpery tam boli, aká technika sa použila. Vieš, že to je vždycky také, že to ukáže aj tým porodcom, že vlastne ten človek berie tú spoluprácu seriózne, že nie je to len, že no ja som cosplayer, odfoťte si ma. Hej, že vlastne sa zaujíma o to ďalej. A inak je to náročné, je to strašne náročné. Ja som nečakal, aké to bude náročné. Že fakt, že proste od rána, od 6. hore do nejaké 10. a to vôbec, že nejaké pivo, to vôbec. My sme si dali, boli sme v piatok s mojím otcom, tam bol ako helper, boli sme si dať pizzu, dali sme si, že 2 piva a ja som už pri tom druhom, už som padal, som nedopil, som myslel, že tam zaspím. A fakt akože... Náročný event. Je to veľmi náročné. A verím tomu, že aj pre tých fotografov je to strašne náročné, lebo však oni musia s tou technikou, oni tam chodili ako tí, jak sa to povie po československy, na tých korčuliach, když bruslíš. Jo. Že proste mali chrániče na lakťoch, na kolenách, chápu. Mali vyslovene, že sa tam plazil po zemi a ja som, vieš, že ty kokos, to je dedication. A to je vlastně jako hrozně dobrý tip pro fotografii. Ja som na nich kúkal, lebo proste oni chodili fakt tam naobliekení a mali aj ten úplný profík, mal na sebe, že nepremokavú športovú bežeckú alebo cyklistickú bundu, chrániče na kolenách, na lakťoch, hej, a proste a celý špinavý bol, hej, lebo sa tam proste plazil a tak. Ale, no, čiže verím tomu, že je to náročné aj pre nich, nielen teda pre cosplayerov. A treba si zobrať dobrého helpera. Takého, ktorému dôveruješ so všetkým a vodičák je podľa mňa, to je must.
To je bez auta tam Protože ťažko. tam, si říkal, že ty lokace jsou... Oni majú vlastne zázemie v Lubomierži, čo je také akože centrum toho regiónu tam. Oblasti. A vlastne tam tie lokácie sú mimo toho. A málo z tých lokácií sú walking distance, skoro žiadne. Čiže auto potrebuješ. Chápu. Když zmíníme ty lokace, tak jaký je vlastně jakoby tematický rozptyl toho, protože teď jsme se tady bavili spíš o nějakých zříceninách a tak, to Polsko na ně poměrně jako bohatý na tyhle místa, ale i třeba nějaký, nevím, nějaký víc jako industriálnější, nebo i interiéry, klidně i něco třeba jako modernějšího, co tam jakoby všechno je k dispozici. Majú pokryté fakt, že je tam japonská záhrada, ktorá je proste nádherná. Ja som tam nebol, len som videl proste fotografie. Ona je dosť ďaleko od tých ostatných, alebo minimálne od tých mojich, kde som bol minulý rok. Takže som tam chcel ísť, ale sme to nejako nezrealizovali. Možno tento rok. Ktorá je nádherná. Proste je to normálne originál ako japonská záhrada z proste nejakého 15. storočia. Krásna je. Čiže tam môžeš fotiť anime, dobové proste nejaké tie akože kostýmy, proste hocičo. Máš tam strašne veľa industriálnych komplexov. Je tam tá veľmi slávna továreň v Lesnej. Lesná sa volá tá Lesná proste factory, kde ja som tam bol vlastne fotiť aj Mass Effect, aj Final Fantasy a videl som tam ľudí, čo tam proste boli, že v NieR kostýmoch, v tých tí roboti, čo sú japonskí. Nejakí japonskí roboti. Japonskí roboti. Ježišmária. Teraz ma všetci ukrižujú, že neviem, jak sa to volá. Že klidne v klidu pogooglit a pak to tam tak proste to tam bolo. Bolo tam naozaj všeličo a čiže vieš pokryť fantáziu určite, lebo však Poľsko, hej, hrady, zámky, to tam je. Máš tam od nejakého toho gotického stredoveku až po nejaký ten novovek, pseudonovovek, že proste 17. 18. storočie, to tam je všade. Čiže veľmi lukratívne miesto, ktoré je špeciálne tým, že ty sa musíš prihlásiť a teba musia vyžrebovať, aby ťa tam zobrali. Je takzvaná Perla, čo je vlastne muzeum, taká ruina takého ako keby takého operného proste takého domu. A to je nádherné, proste fakt, že to je, tam máš v centre na zemi proste máš piesok, máš tam tie vlastne krásne, tie operné ako keby tie stĺpy, druhé poschodie, je to nádherné a funguje to tak, že vlastne ty sa prihlásiš do lotérie a teraz ťa musia vybrať. To šťastie som nemal, ale tento rok možno sa mi to podarí. Takže a to je naozaj vyslovene, že tam môžeš fotiť Disneyovku, môžeš tam fotiť podľa mňa Starship Troopers, proste môžeš tam fotiť čo len chceš. Takže Morhenburg mne sa hrozne páči. Chceli by sme ísť na Morhenburg. Musíme vyrobiť kostým na Morhenburg. A Zaklinač je jeden fandom, ktorý určite chceme s manželkou sa do toho dostať a my už máme 5 rokov vybraté postavy aj proste kostýmy, len to je také, že to začneš až to budeš musieť šiť a rok, 2, 3 a niekedy k tomu sa chceme dostať. Takže my sme veľmi fanúšikovia Zaklinača. To je pre nás proste ako ja to žijem, hej, videohry a vďaka Zaklinačovi jednotke som si musel kúpiť nový počítač. Novú grafickú kartu, som si ho postavil, som sa musel naučiť, že ako, kde, čo zapojiť. Mal som 9 rokov, 10. Samozrejme nefungovalo to, že potom musel otec opravovať, hej. A potom kvôli dvojke som si musel kúpať nový počítač, kvôli trojke nový počítač. Ale mám rád veľmi Zaklinača, takže veľmi sa mi to páči a veľmi by sme chceli sa ísť tam pozrieť. Tak to bude jenom dobře a bude dobře, když pak dorazíte i na Morhenburg, poznáš taky jinou fotoakci než jenom Pixelmánii. OK. A čo máš teraz rozrobené? Aké máš kostýmy rozrobené? Teď vyrábím KR Morenskou zbroj na Zaklínače. Je to ta trojková titulní zbroj, takový ty pláty tady. Ten jako Viper. Jo, přesně tak. Viper verze je vlastně jakoby upgradeovaná verze KR Morenský zbroje. V podstatě je to jakoby furt ona tvarově. Jak to robíš? Chápeš, ma to zaujíma, že? Jo, protože tohle není EVA, je to jako fakt jako kůže celý, takže je to jako masakr. Naštěstí už jsem z té kůže x jako věcí dělal.
ono to má svoje šílenosti, svoje fakt jako nějaký jako výzvy. Na druhou stranu je to ve spoustě věcech zase jako lepší, jo. Jo, v tom, že víš, že to vydrží, víš, že nemusíš řešit, já nevím, jak udělat, prostě kdybych jako na Evu namontoval všechny ty kroužky a tohle, tak jí to prostě po čase někde utrhne, jo. Na té kůži to neřešíš, prostě vidíš, že to prostě tam přivážeš a ono to tam prostě bude držet dalších 10 let. Takže v tom je třeba ta kůže jako naprosto úžasná, je to jako velmi odolný materiál. Takže je to nějaký třeba jako struggle na tu výrobu a je to třeba jako finančně náročný, to verím, protože prostě udělat jako... Jasne. Ale to třeba je, já jsem si říkal, že asi o tom možná někdy pohovořím, že třeba tady jsem to udělal tak, že ten horní kyris, on je jako specificky tvarovaný, nebo vlastně ona ta kermonenská zbroj má jako 2 části, má ten, řekněme, jakoby tu spodní část, takovou jakoby korzetovou, která tě jakoby prostě stahuje tady kolem panděra, což je hodně dobrý. A zároveň tím, že je to udělaný z kroužků, tak nehrozí to, že si jako nějak navlní a vylezou nějaký špeky, ale že to fakt je jako prostě tady kroužky, tady kůže, takže se to fakt jako bombasticky stáhne. A ta horní část, ten kyris, který v podstatě jenom vlastně jakoby sahá jenom jako prsa sem, ano. a on jako není jako tvarově nějak extra jako složitý, ale je prostě udělaný to jako přední kus, zadní kus, svázaný kůží a vlastně nemusíš ani řešit nějaký, jak to kde bude vypadat, že pak přikrytý těma dalšíma plátama. Takže v tom je to jako super. Nicméně, potřeboval jsem si to fakt jako otestovat. Takže já jsem ho nejdřív udělal z Evy. Takže kdyby někdo chtěl, počkej, já furt nahráváme, kdybyste někdo chtěl, ale prostě nás mám tady doma jako Viper Armor z Evy. To je akože dosť... Ještě by stálo za to k ní třeba jako vytisknout, to dneska jako není problém, si vytisknout kroužky, už jako má jako kroužkovku hotovou. To se moc líbí, že jako fakt prostě sekneš, vytiskneš ten plát jako za chvíli, jenom z toho teda musíš jako oškrabat ty podpůrný ale je to jako v pohodě. Takže takovou jako velmi jednoduchoučkou KR-morenskou zbroj v tomto případě je dost jako easy peasy udělat. Takže já jsem si fakt udělal prostě nejdřív nějakou jako verzi, jako když třeba člověk prostě něco šije z látky a nejdřív to jako testuje ten střih na té nějaký levný testovací látce, než použije třeba brokát, tak tady je to stejný s tou kůží, jo, protože prostě ten plát té kůže jako není úplně levnej, jako když ještě chci nějaký specifický, navíc na ten armor potřebuju fakt jako silnou hovězinu, takže není to jako úplně jako levný. Takže jsem to vyřešil takhle, no. Že jsem to je jako super. Udělal nejdřív prostě takovouhle jako testovací verzi z Evy. To je super, ja si budem plánujem si urobiť ďalšieho Clouda. Nečekanie. 3., ale to už bude môj posledný, to už tam skončím. A on tiež má zase kazajku, nejakú takú proste a ja to chcem robiť tiež z kože, ale som taký dosť toho, akože bojím sa toho, lebo tá koža je proste, je to drahý materiál a na rozdiel od peny, keď robíš chybu na tej koži, no tak je to v prdeli a musíš ísť odznova. Tak, takže... ale jako dá se jako hodně sehnat. Dobrý je si to přesně jako testovat na něčem, klidně prostě získat fakt nějakou jako představu prostě za využití jako třeba prostě jiných materiálů a pak přijít už jenom ideálně na to fakt mít nějaký jako special obchod, kde tomu třeba i ty lidi trošku jako rozumějí a pak jim říct, hele, budu dělat takovou velikost, oni ti řeknou, co z toho se dá ještě vůbec řešit v rámci jednoho kusu, protože prostě ta kráva je nějak veliká, takže ten kus jako není nekonečně veliký. Jo, teď samozřejmě každá kráva vypadá jinak a i v rámci jako té jedné prostě kůže, tak, nebo obecně jak většinou jako počítám s tím, že asi to bude jako hovězina, tak je prostě jako různě zbarvený, takže i člověk nemůže moc jako pracovat s tím, že tak teď já to jako udělám z různých kusů, protože prostě jsou tam nějaké jako barvy, takže i řešit, jestli to jako bude dobarvovat. Ale je to jako super. A je to jako hrozně příjemná práce a je voňavá ta práce, to na tom bude jako to nejlepší, že to fakt jako není někde nějaký smradlavý lepení, nějaký jevy a nějaký jako toxický barvy, ale vlastně všechno, co s tou kůží člověk dělá, tak vlastně jako příjemně voní. Toto sme museli my doma poriešiť, lebo však jak máme malú, tak vlastne už 3. rok kraftujeme vyslovene v byte, čiže kraftujeme vyslovene len s všetkými možnými eco-friendly vecami, ktoré sú, lebo proste ja som bol, že
nebudeme riešiť proste to, že budeme chodiť na balkón alebo to robiť v nejakých garáži, to je blbosť, lebo však to by sme nič neurobili. Přesně. Čiže my kupujeme všetky možné farby a všetko, čo existuje, také, čo proste sú netoxické a To je ešte super. sme si kúpili doma aj ten čistič vzduchu, ten ozonový čistič jaký. A je to tak fajn, akože je to také, že robí to niečo. Ten filter musíme vysávať skoro každý druhý deň, ale akože je to fajn a keď aj lepíme niečo s chemoprénom, tak to ideme na balkón, hej, jasné. A tam to musíme všetko pozatvárať. Ale vyslovene, že my si pripravíme všetko, čo máme doma a potom, že dobre, už naozaj nemám čo rezať, tak idem lepiť. A proste dám si masku, oblečem sa a idem na balkón, tam som proste aj 4 hodiny a proste lepím. Ale inak akože máme tie... To je vlastně jako super pro tip. Tie farby, aj tie... Jak sa to volá? Bože, primer. Aha. Všetky primere máme tie natieracie netoxické a to proste v obývačke natierame a to je skvělý. to je v pohode. Lebo tie striekajúce, ja som aj potom došiel na to, vlastne David mi to vlastne poradil, že tie striekajúce sú fajn, keď to potrebuješ rýchlo proste naprimovať, ale mne sa potom nepáči ten povrch. Jo. Ten povrch z toho natieracieho je taký lesklý a taký krajší, taký pevnější. Ono je to prostě tím, že jak to prostě stříkáš tím no prostě šmere to, co je v tom spreji, tak on prostě, jak to jako rozprašuje do toho aerosolu, tak to strašně jako takovým specifickým způsobem pak jako vysychá a nespojuje se to prostě tak, jako ta kompaktní věc, která je prostě jako natírací. Jo, souhlas. Taky vždycky, když mám možnost, v podstatě i tady, když se kdykoliv podívám zpětně na i třeba jako kostým, který mám doma prostě uložený a jsou věci, přesně poznám, co bylo stříkaný, co bylo natíraný, že to jako fakt i zpětně na tom prostě je vidět. Jo, nebo občas jsem někde třeba použil nějakou kombinaci, protože jsem prostě kombinace je fajn, kombinace jsme nevyzkušali. Ale přesně, ale když to děláš jenom tím sprejovým, tak to vždycky na tom hrozně vidět, no. A je to takový, máš pocit, že by si to zasloužilo třeba dalších jako 10 vrstev. Áno, prostě dám tam jako 4 a mám pocit, že prostě, že je tam ledva 1. Jo. A teď, že on prostě nejde to je další věc, jo, že to ani, ty to furt musíš jako vlastně jako vrstvit, jo, že nemůžeš udělat to, že já tomu dám nějak víc, protože ono v tu chvíli se to začne prostě usazovat, stejkat to někde, ty to dělá ty kapky, což samozřejmě prostě jako nejde, kdežto u toho natíracího si to jako můžeš dovolit. Tam potřebuješ len dobrý štětec a prostě tam to jde samé. Tak já doufám, že si letos užiješ opět Pixelmány, tak jako předtím, že to bude třeba ještě lepší. Zároveň přeju hodně štěstí do soutěží. Moc díky za dnešní návštěvu. Ďakujem za pozvání, bylo mi potešením. No a příště se tady, teď jsem tady byl 2krát já, tak příště se uvidíte s Ellen z nějakého dalšího, tentokrát docela vážného, zajímavého tématu, než by tohle nebylo vážně zajímavý. Sakra. Mějte se krásně, příště. Ahoj. Jsi zmínil Británii, ale přesuneme se do jiné ciziny a nebude to Slovensko. Ale bude to Itálie, protože v Itálii se koná moc pěkný event, fotoevent, není to vlastně klasický kon, ale je to fotoevent a to je Pixelmania. V Polsku. Proč mám pocit, že v Itálii? Tam je Pikvetia. Ano, pardon. To je tak debilní, že si s tím začnu znova. Pardon. Ale jakože fun fact, ano, jo. Můžeš to tam nechat?